Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Tak a v dnešnej dobe už poznáte výzor auta, ktorý je v zásade takýto pekný, polepený. No a dnes nám ostáva ešte jedna z posledných ciest s týmto autom a to je, že musíme ho odniesť do Racingu, aby pozreli tie brzdy, aby ho celé skontrolovali, aby nový majiteľ mal naozaj auto tip-top. Takže sadáme do auta, smer Bratislava a ideme odozdať auto na posledný veľký servis. Tak a ešte jednu vec sme zabudli, ktorá sa tu bude robiť na našom Beetli, a to je, že sa bude skladať v Racingu komplet interiér, ten sme už vyložili a ja som z neho strašidelne tak úplne až napichaný, musím povedať, lebo ten interiér je fakt dobrý. No a ja som zvedavý, ako to bude vyzerať, keď to bude zložené v jednom kuse. Myslím si, že sa máme na čo tešiť a to je taká čerešnička na tom dorte, som povedal, takže uvidíte o chvíľku, ako to chalani v Racingu zložili. Sme akurát na ceste do Racing, pretože Beetle je už hotový, už je tam aj krídlo, už je tam celý interiér namotovaný, takže už ho finálne bereme k nám do Senca, kde bude vystavený a bude čakať na losovanie a výhercu. Toto je už to krídlo namontované, ale tak toto je už dielo. Akože keď mi na toto niekto povie, že toto auto je škaredé, tak potom už neviem. Akože podľa mňa je úplne, že tie línie, celý ten dizajn je úplne perfektný. Ja som z neho nadšený. Čo si blázon, tak toto vyzerá, len tá zelená je holtína. Tak presne toto sa stane, presne táto chyba, keď robíš všetko v časovom strese a nevieš dvoch ľudí zosúvadiť, že jednoducho vnútri je zelená iná, ako teda vonku tá fólia, pretože sme to nemali všetko spolu zladené. Takže toto priznávam, že ide na naše manko a uvidíme, že ako to celé poriešime, lebo presne táto fólia nám ešte zostala, tak možno tú fóliu budeme dávať sem, aby to všetko ladilo. Vážení televízni diváci, vítame vás v našom televíznom štúdiu, ako ste si všimli. A nie je to štúdio RTVS, alebo teda STV1, ale je to štúdio D1 štúdio Senec, teda aj na tej adrese nás nájdete. No ale dnes sme sa tu nestretli preto, aby sme obdivovali krásy tohto štúdia, ale stretli sme sa, pretože sa v tých diskusiách opakuje dokola jedna a tá istá otázka. Čo to stálo tento projekt? Tak odpoveď jednoduchá, stálo to eura, ale my sa chceme ponoriť hlbšie do tejto analýzy a povedať vám, koľko to vlastne stálo. Není to málo, je to dokonca viacej, ako som čakal aj ja. O dosť viacej, ako si čakal ty, no. Ale akože v pomere k tomu, čo sme do toho auta dali, tak je to akože aj celkom dosť málo. Jedna základná vec, treba povedať, že naozaj sme nešli po najlacnejších komponentoch, nesnažili sme sa urobiť to auto kvázi zadarmo, len aby teda niečo bolo. A hlavne snažili sme sa urobiť toto auto tak, aby stále bolo legálne na cestu, aby prechádzalo STKčko, emisnú a podobne. Takže veľa ľudí, keď nám hovorilo, dáte tam brutálny výfuk, vyhoďte katalizátor, urobte neviem čo, nie. My chceme, aby to auto stále spĺňalo to, čo spĺňať má, aby teda bolo legálne prípustné na cestu. A to, prečo dneska vlastne sa bavíme o tej prerábke, je, aby sme vám naozaj dali odpoveď, že čo všetko sa spravilo na tomto aute, aké boli reálne náklady na toto auto a samozrejme tá šanca vyhrať toto auto tu je pre vás, pretože už o pár dní losujeme a zapojiť sa môžete na adrese overeniekilometrov.sk/súťaž. Link uvádzame aj dolu, samozrejme v popise. A my tu máme takýto debilníček, čo nám pomáha sa vyznať v tom. A samozrejme začneme kúpnou cenou Beetla, pretože aj toto sa veľmi veľa ľudí pýtalo, že koľko ten Beetle stál. My keď sme pozerali toho Beetla, tak naozaj v celej Európe práve s týmto motorom 1.8 turbo ich bolo až 5, tuším? Nie, bolo ich viacej, 25 ich bolo. 25? Ale najbližší bol v Čechách a ten bol totálne, že hrdzavý. Čiže potom Nemecko, Holandsko. Okay. A tam sme sa snažili kúpiť auto, ktoré hneď nezborí náš rozpočet na začiatku, ale zároveň to nebude totálny črep. Čo nás stál Beetle, keď sme ho kúpili v Nemecku? 1850 eur. Toľko sme zaplatili v Nemecku za toto auto. On bol inzerovaný za 1990, ale samozrejme tak sme zjednali dole cenu, pretože sme vedeli už vtedy, že sú tam tie servohadičky. Hej, skrátka, ten olej, čo tam tiekol, to vôbec nebol znak dobrého stavu toho auta, ale musím na rovinu povedať, že to, čo potom z neho vypadlo, keď sme to v Racingu tak začali rozoberať, tak to ma prekvapilo samotného. A to je len dôkaz toho, že o auto môže byť akokoľvek starané, ale ten vek proste neoklameš. Hej, to je jednoducho
časom tie všetky materiály sa oslabujú a to je jednoducho to sú veci, ktoré nemeníš a meníš ich pri 20-ročnom aute, až keď odídu. Tak, no. A keďže my sme vedeli, že ideme na Slovakia Ring a znovu na Slovakia Ring, tak ich spravíme už rovno všetky. Tak. Čiže sa vymenilo aj veľa vecí, ktoré vôbec neboli vadné alebo pokazené, ale tým vekom a tou záťažou, čo sme tomu autu dávali aj s načipovaním, tak sme sa rozhodli radšej ich vymeniť. Čiže aj preto je tá cena troška vyššia, ako by bola normálne, keby si ho robil ty, alebo keby malo byť na bežné jazdenie po ceste, hej, akože aj mechanik povedal, že to je dobre, to vám ešte vydrží ďalších 10 000 kilometrov. A my, že aj na Slovakia Ringu, aha, tak to idem rovno objednať. To je iná téma. Takže auto sme mali, potom samozrejme nám tam vznikli nejaké poplatky, ktoré boli brutálne nečakané. A to konkrétne cesta do Nemecka, hotel pre dvoch chlapov. Prevozné značky, diaľničné známky, palivo a všetky tieto veci dohromady plus PZPčko, kontrola originality, papiere, dokumenty. To bolo presne 705 €. Takže auto, ešte sa s ním nič nestalo a už nás stalo 2 500 €. Tak, čo je stále ako veľmi dobrá cena, pretože tieto auta chodia za oveľa vyššie ceny. Ale v zásade len treba mať vždy na pamäti, že ak si kupujete nejaké jazdené auto, tak to je síce pekné, že máte na ňo peniaze, ale vždy si treba nechať niečo naviac. Toto je veľmi, veľmi dôležitý poznatok. No potom sme zistili, že samozrejme to, na čom sme to kúpili na tých pneumatikách, to bolo fakt tak dobré, akorát, že dojsť na tom domov a chodiť do kýbla. A Ríšovi na okruh. Ríšovi na okruh. Môžeme ešte povedať, že Ríšo to nejak dá, že dobre. Takže kupovalo sa tam čo? Kupovali sa pneumatiky, samozrejme letné, lebo ešte bolo teplo. A teraz je už obuté na zimných pneumatikách. Dohromady stali 530 € letné aj zimné. Dobre, no, čiže už sme na trojke, takže 3000 € a za tom stále nebolo nič robené, iba má teda nové pneumatiky a to ešte nemá nové kolesa. Nové kolesa, hej. No, a k tým sa dostaneme za moment, ale ešte kolesa s karosériou spája jedna vec a to je podvozok. A my sme si povedali, že keď to má byť auto, ktoré má aj nejaké športové ambície, tak nemôže to ostať na sériovom podvozku a nechceli sme robiť také prasačiny, že na vybuchané 20-ročné tlmiče dáme znižovacie struny. Áno. Takže sme kúpili nakoniec čo? Kavečkový podvozok, kave, varianta 1. Mohli sme tam dať aj variantu 3, ale to je zasa presne o tom, že pomer cena a to, čo nám to ponúka a jednoducho varianta 3 je už cenovo niekde úplne inde. My sme si povedali, že prvé auto vyskúšame kave jedničku, aby sme aj pre vás mali recenziu a musím povedať napriek tomu, že není tak nastaviteľná tá jednička ako trojka alebo dvojka. Ten podvozok je 1000:1. Keď som do toho vtedy nasadol prvýkrát, tak akože úsmev na tvári rovno na kolíbu hore a len som žasol, že toto je 20-ročný Beetle, není možné. A tu máme ďalšie poučenie do života, že ak môžete, tak kupujte radšej kvalitnejšie veci a v tomto prípade to kávečko je naozaj svetová špička a za tú cenu, čo nás stálo. A koľko nás stálo, no? No, ja viem, ale či ty vieš. Stálo za 900 €. 900 €. A myslím si, že za 900 €, čo je možno mimochodom aj cena, za akú by sme kúpili sériové tlmiče originál alebo Volkswagene, tak za to sme mali. No, môže byť ináč, no. Lebo v zásade meníme aj strunu, aj tlmič. Takže už máme pneumatiky, ale nemáme ich na čo obuť, pretože originál ten Beetle bol na nejakých 15, ak si dobre spomínam. Áno, 15. A my sme tu kúpili pneumatiky 18. Takže sme museli aj niečo kúpiť do tých pneumatík. A to bol taký ten krásny príbeh, ktorý si určite všetci pamätáte. Ja som s tým strávil 2 dní. A video ešte o tom, ako sa zapisujú disky, určite dodáme, lebo aj to je celkom sranda. A tieto disky, konkrétne, ktoré máme, OZ-y, nás stáli všetky 672 € za disky. Už sme na 4600 € plus minus autobus. Áno. Čo ako už je naozaj, že suma, keď začínaš rozmýšľať, že tak za 5 si asi kúpim trocha iné auto. Trocha iné auto, no. A to ešte stále nebolo robené s tým autom nič okrem nového podvozku a nových kolies a obutia. Záleží od toho, v akom stave bude aj to nové auto a či do ňoho nedáš vlastne to isté, čo do tohto. Z toho mi vyplýva, že ak kupovať jazdené auto, tak už kupovať s tým vedomím, že na čo mám peniaze, čo tam idem meniť. Takže ak kúpim auto, ktoré má vybuchané tlmiče, s tým, že viem, že tam idem kúpať športový podvozok, napríklad kávečko, tak mi nevadí, že to auto moje má naozaj rozbitý podvozok, budem to meniť. Presne tak. No, potom tu máme jednu... A teraz tak tuto máme maskera. Toto je náš maskot, to je môj pes Bailey, takzvaný Bulldog. A máme tu jednu takú položku, ktorá je celkom zaujímavá, pretože to sa volá pera. To sme kúpili také lípko dolu. Áno. A to má zaujímavý teda tiež príbeh. Totálne zaujímavý, lebo na fotke, ja som to kupoval cez jednu nemenovanú stránku eBay, bola tam fotka presne pery na tento Beetle. A presne tak som to objednával.
A oni nám vlastne poslali peru podľa teda neskôrších zistení Seat Leon Cupra. A očividne to posielajú každému a ich odpoveď aj potom bola, že však si to upravte. Lebo jak ma oči neklamú, toto sa moc na Seat Leon nepozerá. Nie. A dokonca akože dobre, však vyskúšame, upravíme, namontujeme, bude dobrý obsah, aspoň uvidíte, ako sa to montuje, ale to je tak nepasujúce, že tam absolútne nič, ani tie záhyby, jednoducho nie. Nepasovalo by tam nič. Čiže celý ten spodok jednoducho na tom Beetli nemá šancu, aby sedel s tým lípkom. Dobre, tak a preto sme sa rozhodli, že urobíme zaujímavú súťaž o to lípko. Takže kto chcete vyhrať toto lípko, alebo teda tú peru, alebo ako to nazvať, a myslíte si, že ste natoľko šikovní, že tam viete napasovať na svoje auto, tak sa môžete zapojiť do súťaže. No a to sme vymysleli čo? Súťaž o to, kto ho môže vyhrať, bude prebiehať tak, že na našej facebookovej stránke dáme príspevok a dole pod neho teda dáte ho zdieľať a dole pod neho pridáte fotku svojho tuneného auta. Spredu, kde chcete to lípko. No. Hej, kde chcete to lípko, alebo aj vášho bežného auta, kľudne, kde by sa to hodilo a najoriginálnejšiu fotku vyberieme a to je teda výherca a jemu pošleme to lípko. To vyhrá úplne za jednu fotku, to sa naozaj oplatí. Ja keby som mal auto nejaké pekné, tak sa zapojím tiež asi. No a potom tu máme položku, ktorá mne vháňa slzy do očí, pretože toto bola vec, ktorú sme považovali za nejakú takú samozrejmosť, že spravíme to a nebudeme o tom už nikdy rozprávať, ale v každom jednom videu to spomíname a nie náhodou a to je položka lakovanie. To bola v zásade aj prvá vec, ktorú sme absolvovali s týmto autom. Áno. My sme už vedeli, keď sme kupovali to auto, v akom je stave, čo sa týka karosérie. Vedeli sme, že strecha má začínajúcu hrdzu a že aj nejaké inde veci sú také, že asi by to chcelo prelakovať napríklad z Prahy, aby tam ten, čo to vyhrá, nemal s tým starosti. Cez nejaké kontakty známych sme vybavili lakovačku, ktorá mala trvať 5 dní alebo koľko, nakoniec trvala 3 týždne. A to zistenie teda bolo dosť na figu, pretože ten lak bol aj zle spravený, neboli tie prahy dole poriadne prelakované, fakt, že naozaj, že odflaknuté a samozrejme svetla zadné. No a urobíme súťaž aj o tie svetla? Dajme, keď má niekto záujem o rozbité svetla, ktoré už na nič nepasujú. Tak poprosíme teda nášho asistenta Adriana, aby nám priniesol tie svetla. Toto sú oni. Ďakujeme pekne. Hej. Takže krásne zabalené. Aspoň, že sú zabalené, no. To je taký úplne... S ulomenými... No dobre, no. Takže tieto konkrétne svetlá budú v súťaži a môžete si ich krásne dať do svojej garáže, vystaviť tam, teda ten, kto ich vyhrá. Takže keď je záujem, ale čo majú spraviť do tej súťaže? To je ďalší príspevok a v prvom sme nutili ľudí, aby dávali fotky predku auta. Toto sú zadné svetlá. Tak, áno. Tak dajte čo najviac sexy zadok svojho auta. Opäť po ďalší príspevok, ktorý nájdete na Facebooku, alebo koho vyberieme, tak ten si môže odniesť tieto svetlá. Opakujem, je to zadok auta, nie je váš, takže bacha na to, čo postujete. Takže tieto svetlá sú k dispozícii. No, to lakovanie už by som naozaj najradšej vytesnil. Áno, stálo nás to 1050 € z DPH. A aj tak sme boli maximálne nespokojní. Hej, čiže niekde som videl, že však celolak auta ťa vyjde 900 až 1000 €. Takže... Možno na Ukrajine, neviem ako tu v Bratislavskom a okolí Bratislavy. No a teraz sa dostávame k druhej najnákladnejšej položke, kde sme v zásade museli robiť strašne veľa vecí, ktoré sme absolútne nemohli odhadnúť na začiatku a niektoré teda boli menené aj ako dopredu, teda vedeli sme, že tieto diely podliehajú opotrebeniu a na ringu by mohli dostať záhul. Čiže máme tam nejaké ložiska, brzdový strmeň, platničky, kotúče, držiaky, kryty, podložky, spony, čidlá, skrutky, skrátka aj ten spotrebný materiál. No a teraz tá cena za toto všetko je 2315 €. Keď mi prišla faktúra, že však iba tieto veci na brzdách, ne, však vieš, čo to asi stojí a potom, že ty kokos, čo sa stalo? Takže momentálne len v tomto sme zaplatili viac, než za samotné auto, keď sme kupovali. Len na to, aby sme mali v podstate brzdy funkčné. To je áno. No. A to ešte teda nebrzdíme, skôr pridávame, pretože sa dostávame k tej druhej fáze, ktorá bola naozaj tá najnáročnejšia. Toto bol len nejaký podvozok a tá druhá fáza znamenala, že sa kompletne rozobral motor. Ale naozaj, že kompletne vrátane prevodovky, to sme ukazovali, sa tam naozaj, že vyčistila prevodovka, motor sa vyčistil, skontroloval sa naozaj všetky
hadičky, rúrky, šroby, uchyty, proste všetko. A všetko toto je zahrnuté v druhej tej fáze, tej najnákladnejšej. Nemusím ani menovať, že sviečky, filtre, chladivo a podobné veci. Sú tam veci ako napríklad, že komplet predná náprava. To sme riešili, lebo už nám to bolo odporúčané. Tá pôvodná bola jednak hrdzávaná komplet. A už si myslíme, že aj tie uchyty, aj všetko už bolo naozaj že dosť načaté, tak sme to museli vymeniť. Neviem, čo tam máme, chladič, turba, stabilizátory, ramena, nosníky dokonca sa tam menili. Tá časť nosníkov samozrejme, kompletné rozvody, naozaj že hafo veci. Len toto dávali v Racingu koľko dokopy? Čo to bolo 2-3 týždne? No tak nejak, no. A to naozaj, že na tom robil školený mechanik, ktorý má tiež Beetla, toho modrého. Takže presne vedel, kam má šáhnuť, čo má spraviť. Aj tak to trvalo dlho. Zoznam tých položiek bol na 3 a 4, kde bol naozaj každý šrob, každá podložka a všetko samostatne rozpísané. Takže 4625. 4625 eur. A teraz keď sa pýtate, že toľko peňazí, prebože, to je obyčajný Beetle, za 1850 ja kúpim hentam u toho, ale finta s chrobákom je, že hoci to stojí na podvozku Volkswagen Golf 4. generácie, aby si teda povedal, že to je Golf za 3 koruny, nie je to tak. Strašne veľa vecí je na to unikátnych a hlavne sa už nevyrábajú. Takže už len zohnať to od niekaďal bol brutálne časovo náročný úkon. A za všetky by som spomenul napríklad tie rúrky vpredu. Od serva, no. Áno, proste vec, ktorá musí byť špeciálna pre toto auto, pretože tá karoséria je tak divne tvarovaná a tak divne poskladaná, že jednoducho golfáckú rúru by sme tam nedostali. Áno, vlastne oni nám to vyrobili na mieru, čiže aj preto taká cena. Potom sa dostávame k ďalšej časti a to, že auto síce už mechanicky fungovalo, bolo ako nejak rýchle, zlepšilo sa, ale stále malo jeden mega problém a to, že smrdelo. Takže sme to odnesli k šikovným chlapcom z Beauty Car Detailingu, tí sa do toho pustili a okrem teda toho tepovania ešte nám čo robili? A ešte nám komplet vyčistili lak, vyleštili a zavoskovali. Takže to auto naozaj, ako ste videli na videách, bolo, že tak krásne. Až mi bolo ľúto, že musíme dať ten polep a schovať ten krásny lak, ale k tomu polepu sa ešte dostaneme. No a tu sa bavíme o aké sume, že ten detailing má hodnotu... ten detailing má hodnotu cca 500 eur. Auto už bolo vyčistené, ale stále malo ešte jeden svoj problém a tým, že je to typický Volkswagen, tak trpel ďalšou vádou, ktorú poznajú aj majitelia Audi, čo je teda prémiová značka. Nemalo by sa to tam stávať, ale stáva sa to bežne. Tak bolo to, že ten interiér sa začal lúpať. V tých rokoch Volkswagen používal nejaký divný náter na tie plasty. Taký gumový nejaký. Vyzerá to nechutne, je to nechutne na dotyk a hlavne keď sa to dotkne človek s niečím ostrým aj s nechtom, tak okamžite je tam rýha. Naozaj vyzeralo to veľmi zle. No a Jozef teda zablúdil na vlny internetu a našiel čo? Aké riešenie? Našiel, však dajme tie dievy do hydrografiky. Tata. No a hydrografika nás vyšla? Vyšla na 600 eur. 600 eur hydrografika, teda takmer celý interiér a musím povedať, že ja som bol dosť taký skeptik, čo sa týka hydrografiky, pretože pamätám ešte z tých starých čias, ako sa robila a naozaj to bolo akože také cheap, fake, nie moc dobré. Naozaj, že veľmi zlé. A tu keď som zbadal tieto veci porobené, tak musím povedať, že klobúk dolu pred chalanmi, ako to spravili. Týždeň roboty so sknutím, s brúsením, so všetkým. To brúsenie. Naozaj, je to ako u dobrého lakoša, že nastrikať je ten najmenší problém, ale pripraviť to auto, to je tá veda. Takže musíš dať dole ten hnusný gumoplast, potom nabrúsiť si to, vyčistiť, vyrovnať, ako keby si diel lakoval, potom lakovanie, potom hydrografika a potom 2 vrstvy prehradného laku. Ešte, No a keď sme už urobili tuning prednej časti, síce nám nevyšiel moc, tak sme sa sústredili aj na tuning zadnej časti. Pre mňa osobne to bola taká vec, že keď si mi ukazoval prvýkrát tú vec, tak ja som že wow, že tak toto bude brutálna zmena. No a ukazoval si mi... A bolo to krídlo v štýle Porsche 911. Aj keď sme ho tam vložili prvýkrát ešte také nenalakované, tak už to bolo dielo. Odpadávali všetci aj v Racingu, no. Ale teraz, keď je tam namontované, tak je to ten najbombovejší prvok, ktorý na tom aute je a to krídlo stálo iba 105 eur. Za 105 eur plus lakovanie. A tak sa dostávame k 2 posledným položkám a keď sme hovorili o tom interiéri, tak je to jedna vec, ktorú sme chceli zmeniť, pretože ja som šoferoval stovky kilometrov v tomto aute z Nemecka a jediné, čo mi robilo spoločnosť, tak to bolo chrčace autorádio, teda respektíve tie reproduktory, ktoré boli totálne vyžihané, potrhané. Áno. A tak sme sa rozhodli, že navštívime odborníka na túto oblasť, aby nám trošku upgradeol tú hudbu. No a chalani nám tam robili okrem iných vecí aj nové repro, samozrejme tu je 6 reproduktorov, takže toto vymenili, vytlmili nám dvere. No.
A ešte dali aj parkovacie senzory. Kameru onboardov, takže toto výherca vyhrá. Bude tam. No a toto nás stálo? To nás stálo 700 €. Ale stále dobre, pretože ideme k poslednému bodu, ktorý bol veľmi, veľmi diskutovaný a z môjho pohľadu tu ako prišlo k takému obrovskému nedorozumeniu. No. Nie nedorozumenie, že sme to nalepili inak, ako sme chceli, a to je samotný polep. Veľa z vás reagovalo na to, že sme dali takto pekne pripraveného Beetla polepiť. A naozaj, že polepili sme ho z gruntu fakt výrazne. Veľa ľudí teda namadávalo, že zrazu je to reklamné auto a že zrazu to sme akože úplne zdevastovali a neviem čo. Lenže tu na tom aute sú naozaj logá tých partnerov, ktorí ho robili. Sú to naozaj že špičkové firmy, či už Racing, Beauty Car Detailing, Audio Tuning, kopu ďalších, hydrografika a tak ďalej. Všetci, čo sa na ňom podielali, sú špička v svojom fachu a dali do toho naozaj aj srdce, aj dušu a makali niektorí na ňom, že 24 hodín v kuse po nociach, aby stíhali tie šibeničné termíny, čo sme im dali, lebo všetko muselo na seba naviazať. A sú to firmy, do ktorých prídeš a necháš tam stovky až tisíce eur, keď si dáš prerobiť svoje auto. Ľudia sú vyslovene hrdí na to, že môžu mať ich logo na aute. Niektorí z vás si myslia, že je to reklamné auto, ale je to reklama nie pre nás ako Boost Money, ale je to hlavne reklama pre nich, pre tých partnerov. A je tu dokonca aj Slovakia Ring 248,6, koľko zajazdilo. A toto by sme chceli ponechať na každom aute, ktoré budeme robiť, aby jednoducho bolo vždycky jasné, že kam sme sa s ním dostali. A je to podľa mňa veľmi veľká česť pre toho výhercu, ktorý ho vyhrá, že jazdí auto, na ktorom sú vôbec logá tých partnerov. Že ho má tak v tom peknom dizajne spravené. Tak každý jeden komponent, ktorý je tu urobený, alebo každá jedna vec, ktorá tu je spravená v najvyššej možnej kvalite. Tí partneri si reálne zaslúžia, aby tu boli uvedení. A ak to niekto vníma ako kolotočarské auto, žijeme v slobodnom svete, každý má právo vyjadriť svoj názor. Nemusí sa ti páčiť ten dizajn. My rešpektujeme váš názor, ale urážať tých ľudí, čo to robili, to ne. Akože niekto napísal, že nepáči sa mi ten dizajn, skvelá práca. Fajn, OK, bereme. Treba naozaj myslieť na to, že to auto niekto musel zaplatiť, to auto musel niekto spraviť do takéhoto stavu. A to, že tam mám nejaké logo, tak to je asi najmenej. A v zásade my sme kanál o tuningu, takže bolo jasné, že to auto neostane čierno-čierne, ale že bude trocha vylepšené. Ale na základe tejto skúsenosti sme sa rozhodli, že ak budeme robiť ďalší projekt, čo teda určite predstavíme najbližšie, tak vám dáme tú možnosť si zvoliť, ktorý z navrhovaných dizajnov nakoniec spravíme. Aby tam nikto nemohol vyplakávať na internete, že to sa mi fakt nepáči. Hej, čiže bude to už vopred dané a budú to 3 absolútne rozdielne dizajny. Každý si vybere ten, čo sa mu najviac páči a ten, čo vyhrá, taký tam pôjde. Keď sme si už vydali srdce a teda ozrejmili niektoré veci, tak prídeme k tomu, že koľko nás celé toto auto stálo so všetkým, tak jak tu dnes stojí. Môžem to zrátať. Stálo nás to 15 615 €. A toto 15 000 auto môže jeden z vás vyhrať. A ja som veľmi rád, že sa nám podarilo dotiahnuť tento projekt až do takejto záverečnej fázy. A samozrejme, ak teraz opäť sú nejakí pochybovači medzi vami, že to už určite túto Jožová svokra, bratovho koňa pes z druhej dediny to vyhrá, tak nie, pretože to losovanie bude jednak live na Facebooku, alebo teda na YouTube, uvidíme, ktorý kanál zvolíme. Možno a hlavne tu bude živý oficiálny notár. Normálne, reálne, tu bude notár pri nás stať. Pani notárka dokonca. Týmto sme asi vyčerpali ten náš Excel, krásny. V každom prípade, ak máte akékoľvek otázky alebo námietky, tak nám to píšte dolu do diskusie, my sa na to pozrieme a zodpovieme. Taktiež, čo som vám slúbil na začiatku, je, že toto auto predstavím aj na Volants TV, kde ho, nechcem povedať, že otestujem, ale pozriem sa na ňom v takomto stave, v takejto úprave a povieme si niečo aj o histórii chrobáka, hlavne o tomto New Beetle, o tejto prvej novodobej generácii. Bez ohľadu na to, či sa vám páčil výber tohto auta alebo jeho úpravy, tak dúfame, že sa zapojíte aj do ďalšej súťaže, kde už teda viete dnes, čo tam je, aké auto sme vybrali. A môžem povedať, že sme ho vybrali aj na základe toho, čo nám ľudia písali. Vybrali ste nemecké, ja chcem japonské. Áno, na toto sme mysleli, vybrali sme ho a to bude projekt, s ktorým sa budete vystretávať najbližšie obdobie na stránkach Boost Money, alebo teda na kanále Boost Money. A môžem povedať, že tam je teda tých vecí podstatne viac ako na Beetli. Takže ak chcete vidieť najšialenejší projekt Toyota Corolly, určite široko ďaleko, tak sledujte ďalej, pretože tam si ukážeme naozaj veľmi zaujímavé veci. Veľa skúseností sme nabrali aj teraz pri tomto projekte. Vieme, že vás zaujímajú aj niektoré veci viac vysvetľovať, viac ísť do detailov, takže možno aj tomuto sa začneme hĺbšie venovať. A ďakujeme vám, že ste boli s nami celú dobu pri prestavbe Beetlu a tešíme sa na vás pri ďalších videách. Pri novom projekte. Čaute. Možno začneme aj tuniť psov.
A samozrejme nezabudnite na súťaž, môžete totiž vyhrať Volkswagen Beetle z tohto videa. Áno, presne ten. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.